Štvrtá B. I športový talent sa nezaprie pod vedením pána profesora Vaška. Najlepšieho telocvikára na Gamči sa ujíma vedenia športových disciplín, ak by som mohol povedať. Teda aspoň futbalu. Vidíte, brankár Michal napríklad, zoberme si ho. Aj my sme zo 4. B hrali, my 3. B. Dostali sme na frak. Tuším 4-0 sme dostali. Proste brankár Michal je nepriestrelný. Kam sa hrabe ten Hašek? Sice to je hokejista, ale ten bol známy. Ale nič nevedel. Že úspešnosť 93%. Prosím vás však, že to je o ničom. Ale Michal, ten dáva, ten ide za svojím cieľom. Chcú vyhrať mladosti, vyhrávajú, idú. Prvý polčas a 4. B sa znovu tlačí. Za to druhá B, som si to pomýlil. Druhá B, sú tiež matici, o rok ich čaká organizovanie olympiády. Zvládnu túto výzvu tak dokonale, ako súčasní olympiádorobiči. No neviem, dovolím si pochybovať, nechcem však zhadzovať ich hrdosť, ale povedzme si to na rovinu. Tohtoročná 3. B a Septima samozrejme. To sú proste najtriedy na škole. Není o čom proste. Erika už hovorí, že stačí, ja ju kľudne vychválim. Erika Majková, poznáte tú reklamu, kde bol ten z tej farmy, jak sa volal? Neviem, jak sa volal, no ten, čo Majku sponzoroval. Bohušti, jak sa volal, Pohnisa sa volalo. Hádajte, kto sedí za kamerou. Bohuslav Kajan, no je to zoda na on. Predstavte si, tento párik v prvom ročníku si sadol spolu do lavice. Bolo Bohuža Majková. Toto bolo úžasné. Áno, zápas. Viete čo, Erika? Chvíľka dejepisu. Keby nebolo Washingtonskej zmluvy a pánov Masaryka, Štefánika a ďalších Vavro Šrobar, proste bez nich by sa to nedalo. Nemali by ste volebné právo, nemohli by ste ani nič robiť, len by ste deti plodili. Takže ticho. Áno, ja ale počujem Ameriku v tejto vážnej chvíli. 4 minúty pred prvým polčasom. 4. B vedie 2-0, 2. B je v útočnom pásme a už v ňom není, lebo dali roh. Teda nie, pardon, 5 4. B. Áno, Erika hovorí tu že Lop je celkom pekný. Ja už som hovoril o tomto nádejnom mladom futbalistovi, že jeho výzor sexy chlapca zaručuje stálosť ženských faniniek. A ešte k tomu, keď je futbalista, to sú love, to je život. Ženy a love, čo viac treba mladému chalanovi. Snáď už len dobrú ženu si nájsť, ale nie len sami milenky. Žena to je základ, jak by povedal pán farár v kostole. Modlite sa a množte sa. Takže prajeme Lopimu veľa množenia sa. A vrátime sa späť k futbalu. 4. B dala príliš dlho na Roberta. Robert to je zvučné meno. Ale nechytil teda loptu. Napadá ma jeden taký herec z Česka, Rosenberg sa volal. Tiež sa volal Robert, dobre filmy robil. Kto ho nepoznáte, dajte si to vygoogliť. Loptu má 4. B. Majú šancu, avšak zastavili ich. Erika, do toho mikrofónu sa hovorí, nedýcha, dobre? Šanca 2. B. Snaží sa preraziť cez obranu 4. B, avšak nedarí sa im. Sú stále nervóznejší, mám taký pocit. Robo! Teraz Robo útočí, pane! To bola aká šanca. Nestrávené zvyšky z toho. Naopak útočí 2. B, využili šancu. Nepozornosť 4. B. Lopta sa drží v obranom pásme 4. B. Ale ani na jednu stranu sa to nepohne, mám taký pocit. Je to vyrovnané. Erika, končí na chvíľu, si sa zacielila. Ja som univerzálna. Erika preberá kormidlo na kamere.
Milí diváci, ešte by som vám rád pripomenul SMS súťaž, ktorá bude prebiehať cez prvý polčas a zo všetkých zúčastnených vylosujeme jedného šťastlivca, ktorý vyhrá týždenný pobyt na Gamči v triede, ktorú si sám zvolí. Tento pobyt sa bude odohrávať 29. novembra až piatok tohto týždňa. Áno, hlasy posielajte na Gamča, teda SMS-ky posielajte v tvare Gamča na číslo 1, 2, 3, 6, 6, 6, 13 a komu pán Boh dá, toho vylosujeme. Áno, áno, ale tak toto bola úžasná strela. Lopi dal strelu na Michala, ten však vybil ako viac menej každú inú strelu v tomto zápase. Proste bezchybný brankár. Áno, áno, je to nezvyčajné, ale náš organizátorský stôl oplýva potravinami. Je to ako v raji. Druhá B Marok. Jaj a Lopi mu, či Laky mu, pardon, ušla strela. Netrafil to. Možno by aj bola dobrá strela. Minúta 12 do prvého polčasu. Štvrtá B vedie 2-0. A Lacko zaujímavým spôsobom spracoval loptu. Pán rozhodca si to všimol a odozdáva loptu štvrtej B. Kupko rozohráva na Michala, beží. Nahra pravdepodobne Janovi alebo Viktorovi. Janovi. Janko sa nezdá, nezvládol to. Lacko mu loptu vypichol. Janka to netrápi, zahrával aut. Strela! A mimo brány. Je to škoda. Štvrtá B by si mohla poistiť postup na víťazstvo týmto tretím gólom, respektíve nepostup, ale celkové víťazstvo. Druháci však nemusia byť sklamaní z toho, ak prípadne prehrajú. Nevieme však finálny výsledok, linearita času nedovolí. Ale toto bola ruka Michala, áno, správne rozhodca si to všimol. Ale druháci budú pri najhoršom druhý. Bude to veľa bodov, viac než má tretia B, najlepšia organizátorská trieda. No, štvrtáci majú loptu, Michal rozohráva 43 sekúnd do konca polčasu, Kupko kopol loptu Viktorovi, ten Jankovi, Janko sa ujíma lopty, 3-0, je to tam. Druháci nevedia, čo sa robí, traja ležia na brankovej čiare, zvyšní dvaja sa vracajú. Chlapci, nič to, bude lepšie. Aj keby chleba nebolo, smiať sa treba. 38 sekúnd do konca prvého polčasu a myslím si, že skóre prvého polčasu je všetkým jasné a rozhodné. 3-0. Druhá B zahráva. Lopi s Lackom idú dopredu. Nahrávka Lakimu. Michal vykopol loptu. Druhá B out. Lopi má loptu od Lacka. Lopi chce to strelať treba, chlapci. No ale toto nebolo najčistejšie. A zase som sa prepadol do paže. Je to tu. Toto stanovište komentátorské, to ešte pamätá Lenina, nebodaj. Áno. Štvrtáci sa neponáhľajú. Šetria sily, vedia, že doma ich už čaká polievka. Je to jasné, myslia si, že vyhrajú. Avšak za 6 sekúnd bude prvý polčas, strela, možno ešte bude jedna. Strela! 4-0! 1 sekundu pred koncom prvého polčasu! Neuveriteľný gól Jana! Druháci sú nervózni. Milí športoví diváci, priatelia, fanúšikovia, toto tu je úžasné. Fuj, až som sa zapotil. No, koniec prvého polčasu. Vrátime sa k vám, milí diváci, po reklamnej prestávke za zhruba 10 minút. Dovidenia.